Štvrtá úroveň, úroveň orla. Duchovné vnímanie. Keď sa orol vznáša nad údoliami, dokáže pohľadom obsiahnuť stromy, skaly, rieku a dokonca aj zakrivenie zeme, bez toho, aby mu to zabránilo spozorovať myš stovky metrov pod sebou. Schopnosť vidieť celistvý obraz a detail zároveň predstavuje vlastnosti úrovne ducha. Realita úrovne vnímania orla je tvorená z 99% vedomia a z 1% hmoty. Látky či formy je tu minimum, jazykom je energia. Časť mozgu spájaná s touto rovinou je prefrontálna kôra, ktorú niektorí neurovedci nazývajú Boží mozog. Pohľadom orla nevidíme chudáka, ktorý dostal chlieb a boháča, ktorý mu ho podal. Vidíme, ako duch živí ducha. Nevnímame sa už ako jedinci oddelení od planéty či druhých ľudí. Ako náhle naše individuálne duše rozpoznajú, že sme jedným, hranice sa roztopia. Hovorím tomu stav PAV, lebo na tejto úrovni vnímania hmota skrátka zmizne. Keď pohľadneme na hyperaktívne dieťa, tentokrát neuvidíme chorobu ako problém. Je tu jednoducho Boh, ktorý sám seba zakúša ako dieťa. Keď sa opýtate ženy z línie laikov, kto je, odpovie: som horou, som riekou, som orlom, som skálou. Na rovine jaguára sa môže vnímať ako tá, ktorá sa práve zotavuje zo straty blízkeho človeka. Ale na rovine orla vie, že je Bohom, ktorý sa maskuje za jej osobnosť a usiluje sa o to, aby sa trvalo zabývala v orlých výškach. Čím bližšie sa dokážeme dostať k úrovni ducha, tým menej úsilia musíme vynaložiť na zmenu, ktorú potrebujeme urobiť, keď čelíme nejakej ťažkosti. Z jedného uhla pohľadu vidíme vojnu, z druhého nekľud tých, ktorí nás do vojny vedú. Čo už je ľahší problém k riešeniu? Na jednej strane vidíme znečistenie a na druhej vyvstáva otázka, prečo používame plast a zahadzujeme ho. Na rovine kolibríka trváme na recyklovaní. Na úrovni orla sa pýtame, prečo nevylúčiť plastové obaly vôbec. Pri jednom pohľade na vec má naše dieťa problémy so zákonom či so vzťahmi, pri druhom sa zamýšľame, či sme mu vôbec dobrým príkladom v tom, ako sa správať k ľuďom a rešpektovať ich. Na nižšej úrovni vnímania si môžeme lámať hlavu, ako sa vyhnúť vojne či znečisteniu, vyliečiť tých, ktorí sú bezmocní, alebo zmeniť tých, ktorí vytrvale vyhadzujú svoj odpad, bez toho, aby ho recyklovali. Na najvyššej úrovni orla sa však sami stávame mierom. Môžeme sa stať liečením a krásou a stelesniť čistú vodu v riekach. Prestaneme vnímať pocit oddelenosti medzi nami a našim prostredím, alebo nami a druhými ľuďmi. Jednou z možností, ako chápať najvyššiu úroveň vnímania, na ktorej sa naše tradičné predstavy o povahe reality rozplynú, ponúka kvantová mechanika. Fyzici objavili, že na subatomárnej úrovni je hmota oveľa menej pevná a uchopiteľná, než sme si kedy mysleli. Inými slovami, pevný stôl nie je pevný ani náhodou, je to vibrujúci zhluk častíc a vln. Werner Heisenberg bol prvý, kto zmiatol fyzikou myšlienkou, ktorá sa opierala o jeho princíp neistoty, teda fakt, že elektrón, keď je pozorovaný za účelom merania rýchlosti, mení svoju pozíciu. Ako náhle predpokladáme,
že elektrón sa bude správať ako častica, počúvne nás. Keď vytvoríme pokus, pri ktorom si má počínať ako vlna a naraziť do 2 bodov ležiacich vedľa seba naraz, taktiež spolupracuje. Tento objav rozrušil mnohých vedcov, vrátane Einsteina, ktorý sa nechal počuť, že Boh nehraje s vesmírom kocky. Správci Zeme pritom vždy vedeli, že naše vnímanie sveta priamo určuje jeho povahu. Inak povedané, kvantoví fyzici aj správci Zeme naznačujú, že svet si vysníva sám seba. Snívajú ho veveričky, snívajú ho ryby, snívame ho my. A dokonca aj kamene, aj keď ich spánok je hlboký a dlhý. Kvantoví fyzici nám môžu vysvetliť, ako sa to deje. Laikovia, ako to robiť. Fyzici nám ozrejmia, ako sa voda vyparuje a para tvorí mrak, zatiaľ čo laikovia nám ukážu, ako vyvolať dážď. My ľudia samozrejme prežívame realitu prostredníctvom ľudského vnímania, nie vedomím lososa či kameňa. O niektorých medicínmenov z línie laikov sa hovorí, že sa vedia prevteliť a stať sa jaguárom či orlom. Cítia, ako ich rastliny šľahajú, keď sa preplietajú džungľou, alebo ako im vietor prefukuje krídla v lete nad údolím. Robia to preto, aby zhliadli svet inými očami. Aby zistili, či je na druhej strane hory rieka, alebo prečo kondory vymierajú. Fyzikálne teórie chaosu uvádzajú, že tropickú búrku v Indickom oceáne môže vyvolať mávnutie motýlych krídel v Pekingu. Je veľmi obťažné zmeniť hurikán 5. stupňa alebo posledné štádium rakoviny. Správci Zeme však vedia, že na úrovni vedomia orla možno cestovať v čase a nájsť hurikán, ktorý je zatiaľ iba jednoduchým šelestom vetra na okraji motýlieho krídla. Teda, že dokážeme utíšiť búrku ešte predtým, než sa rozpúta. Darom dimenzie vedomia orla je, že existuje mimo čas. A taktiež vďaka tomu môžeme zmeniť aj to, čo sa ešte neprejavilo. Môžeme vysnívať a spolu utvárať svet ešte predtým, než energia nadobudne fyzickú formu.